presenta. ¿Qué será esta voz que nos habla desde aquí, en el centro del pecho? ¿Qué será esto que me provoca y también me ilusiona y me atrapa? Es un mandato de mi voz, la expresión de su voz en la forma perfecta. Áno, Fernando, hovor. To je dosť, čo dvíhaš. Áno, áno, rozumiem ti. Rada som zišla. Señor Lombardo, prosím vás, vypnite mobil. Budeme pristávať. Áno, áno, iste. Fernando, musím vypnúť mobil. A mama? Je s nimi, čaká na teba. Kedy asi prídeš? Tak na najvýš o 15 minút. Pristávam priamo na heliporte spoločnosti. Fernando, Fernando, počúvaj ma, prosím ťa. Urob čokoľvek, nájdi spôsob, ako oddialiť hlasovanie. Maj sa. Ďakujem vám. Prišla si o rozum? Ak som druhou najdôležitejšou akcionárkou a ak odvoláte Alejandra, tak mám právo žiadať o pozíciu prezidentky firmy. Ale ty o obchode nič nevieš. Máme kvalifikovaný personál, ktorý mi môže radiť. Nikdy nie je neskoro učiť sa. Vy už hlasovali? A to všetko? To neviem. Poslal som Viktorii odkaz, aby sa to pokúsila zdržať. Čo je vám? Máte strach, že to nezvládnem? A že som hlúpa a nevzdelaná žena, ktorá privedie do krachu túto spoločnosť? Spoločnosť, ktorú môj manžel založil s toľkou láskou? Nie, Viktória, určite nie. Všetci vieme, že si skvelá. Nie, nie a nie! Jediný kvalifikovaný a so skúsenosťami na túto pozíciu som ja. Akú pozíciu, Bruno? Tú moju? Áno, veď ty si sa zbláznil. Tu sú výsledky vyšetrení. Pozri si ich, Hernán. Dopadli dobre. Veľmi dobre, mama. Podplatil si lekárov. Dovolíš, toto je moje miesto. No áno, vyšetrenia vyšli v poriadku. Keďže sme sa, señores, tu zišli, chcem vás informovať, že nedávno mi señor Bruno povedal, že chce odísť z krajiny a požiadal ma o $500,000 ako odstupné. Spoločnosť Lombardo mu vystavila šek a dal si ho preplatiť. Preto už nie je viceprezidentom tejto firmy. To nebolo za viceprezidentstvo. Ale prijal si ich. A keďže je pozícia viceprezidenta voľná, navrhujem schopného človeka. Čestného a ktorému dôverujem. Fernanda Alanisa. Súhlasíte? No, myslím, že to dobré. Vynikajúce rozhodnutie. Súhlasím. Ty tiež, mama? Isté.
Nie, to nemôžem prijať. Prečo nie, Fernando? To nemôžem Viktórii urobiť. To bolo Brunovo miesto. Ona s tým súhlasila. Len preto, že nemala inú možnosť. Bolo to pre ňu veľmi bolestivé a ponižujúce, že si prepustil jej syna. Nie, nie, nie. Nikoho som neprepustil. Veď on mal v pláne odísť s Mariou Jose a jej rodinou do zahraničia. V každom prípade, Alex, pochop to. Nech je Bruno akýkoľvek a Viktória to vie. Neprestane byť jej synom. Povedz jej to. No len povedz. A čo mi povie? Že sa jej to vidí perfektné, úžasné, ale v hĺbke srdca nikto nevie, čo cíti. Bude si myslieť, že som pripravil jej syna o miesto, ktoré mu oprávnene patrí. Navyše si mu prepáčil a dovolil si mu zostať v dome. A ako to môže Viktória? Brunovi som toho už prepáčil veľa. Ale že ma chcel pripraviť o predsedníctvo, to už stačilo. V poriadku. Ale ja neprijmem to miesto. Fernando, chod za ňou. Dosť, nemotaj sa tu, točí sa mi z teba hlava. Nechaj ju. Vidíš, aká je znepokojená. Ak zbavia Alexa predsedníctva, nikdy si to neodpustím. Ak k tomu dôjde, tvoj manžel bude vedieť, ako sa brániť. Ale klamal kvôli mne, ocko. Kvôli mne. Dosť, dievča, netráp sa. Ak Bruno vyhrá, budeme sa musieť odsťahovať? Neviem. Už prišiel. Práve teraz som videl Alexa prichádzať v aute. Maria Jose, rád ťa vidím. A ja teba. Môžeme sa porozprávať. Radšej inokedy, teraz sa veľmi ponáhľam, prepáč. Čo je nové? Nič zvláštne. Čo ty myslíš? Vyšetrenia dopadli vynikajúco a prišiel som včas, aby som zmaril Brunové plány, ale o tom nechcem hovoriť. Chcem ťa poskávať. Chcem ťa poskávať. Chcem sa s tebou milovať. Si moja. Que será esta voz que nos habla desde aquí? En el centro del pecho. ¿Qué será? Čo si urobila? Povedala som Doni Viktórii pravdu. Prosil som ťa predsa, aby si to nerobila. Chcel som ti len pomôcť. Chceli ti vziať predsedníctvo. Mysleli si, že si sa pomiatol. Ale nestalo sa to. To som nevedela. Nechcela som, aby si sa kvôli mne obetoval. Na ňu si nemyslela? Má vysoký tlak, mohla dostať infarkt po správe, že má syna vraha. Odpusť mi. Myslela som len na teba. Bože môj, kto je? Pardon, pardon, senior, priniesol som vám večeru. Ďalej. S dovolením. Tlak sa už dostáva do normálu. Áno, už sa cítim lepšie. Chcem byť sama. Filipa a Hernán, vy zostaňte. Odľahlo mi mama. To je moja mama. Bruno, Alex, Maria Jose. Ďakujem. Dobrú noc. Dobrú noc. Čo si jej povedal? Ty si jej to spôsobil! Ide hlavne o to, čo mi povedala ona! Tvoj otec je môjim otcom. To znamená, že som synom záletníka a pobehlica! Prestaň už! Alex! A toto náš vzťah ešte zhoršuje. Alex, nie! Alex! Alex, prestaň!
Nechápem, prečo mu to povedala. Asi to potrebovala dostať von, veď aj mne to povedala. Bruna to hrozne zasiahlo. Bude sa s tým musieť zmieriť. Myslíš, že to Raquel povie? Určite. O Bože môj. Tak vidíš to? Máme rovnakú krv a nemáme nič spoločné. Našťastie. Bože môj. Uvidíme, ako sa mama vyspí. V každom prípade treba jej byť na blízku, prejaviť jej našu lásku a pochopenie. Samozrejme. Chuderka. Muselo byť pre ňu veľmi ťažké dostať zo seba konečne tajomstvo, ktoré strážila toľko rokov. Nie si hladná? Nie. Ale ani ty, ako vidím. Nie. Odložme to. Dobre. Bruno musí teraz zúriť. Nikdy. Môjho otca nemal rád a keď sa dozvedel, že je jeho synom, musela to byť preň ho rana. Myslíš, že sa to stalo kvôli mne? Možno hovorili aj o mne. Nie, jasné, že nie. A prestaň sa už konečne cítiť zodpovedná za všetko, čo sa deje v tomto dome. Odkedy som sem prišla, sú len samé problémy. To sa ti len zdá. Problémy tejto rodiny pochádzajú spred mnohých rokov. No tak. Upokoj sa. Pokoj. A zostanem celý deň doma sama? Láska moja, je mi ľúto, ale mám veľa práce. A teraz sa idem spýtať mami, ako sa vyspala. Alex, musím niečo robiť. Cítim sa zbytočná. Okrem toho som zvyknutá pracovať. Láska, neskôr sa o tom porozprávame. Dobre? Zatiaľ sa zblíž s mojou mamou. Robí jej spoločnosť, aby pochopila, že ju neodsudzujeme za to, čo sa stalo. Tak dobre. Áno. Ľúbim ťa. A ja teba. Dobrý deň, mama. Ako sa cítiš? Lepšie, chlapče. Sadni si na chvíľu, prosím. Áno. Včera sa niečo stalo. A chcem, aby si to vedel. Nie, netreba, aby si mi to hovorila. Bruno sa už o to postaral. Je veľmi nahnevaný však. To ho prejde. Nemyslím. Tak je... Na čase, aby si to začala myslieť. A ja tak vravím. Aspoň sa zbavila bremena. Ale veď ide o môjho syna. Hej. A ja nie som tvoj syn? Ty si moja láska. Ale okrem matky si aj žena. Prečo nehodíš všetky starosti za hlavu? Venuj sa tomu, čo máš rada. Písaniu, cestovaniu. Ozaj zistili sme, že na jednom z pozemkov, ktoré sme kúpili, je archeologické nálezisko. Nehovor. Áno. A Fernando chce, aby si to videla. Chcela by si? Iste. A v súvislosti s tým mám jeden nápad. Poviem mu, aby ti zavolal a vysvetlil ti to. Budem rada. Dobre. Už musím ísť. Opatruj sa. Aj ty. Felipa? Ako to, že to Brunovi povedala? Možno to potrebovala. Áno, jasné, ale teraz bude mať Bruno nároky. A nie len to, keď už to vie, bude ňou opovrhovať. Uvidíme, ako zvládneme túto situáciu. Zatiaľ bude potrebovať veľa nášho porozumenia. Treba ju rozptýliť, Fernando, nech myslí na iné veci. Napadlo mi spomenúť jej to nálezisko. Jasné, to by mohlo byť fajn. Tak ti ju zverujem. Cože? Zveríš mi Viktóriu? Áno. Alex, ale veď vieš o mojich citoch. Práve preto, človeče. Dostávaš ma do veľmi ťažkej situácie. Aj ona je v ťažkej situácii, Fernando. Choď ju pozrieť, prosím ťa. Len čo dokončím nejaké štúdie. Tak tým pover Vasquéza. Bude sa veľmi tešiť. Veľmi tešiť. Myslíš? Pomôž jej, prosím ťa. Vieš, čo pre ňu znamenalo povedať to Brunovi?
Vieš si predstaviť jeho reakciu? Nazvali ju šlapkou. Preboha. Ešte, že to nevie Raquel. Señora Maria Jose, señor Mario Aguirre chce s vami hovoriť. Nepoznám žiadneho Maria Aguirreho. Prepáčte, señor, ale señora vás nepozná. Povedzte jej, že ma pozná veľmi dobre. Som z Osaky. Vraj vás veľmi dobre pozná, že je z Osaky. Kto ste? Čo chcete? Hovoriť s ňou. Ak niečo od nej chcete, povedzte to mne. Nemáš žiadne právo. Zložil. Kto je Mario Aguirre? Neviem. A keby som aj vedela, nemáš právo miešať sa do mojich vecí. Á, tvoje veci. Myslela som si, že budeš u señora Viktorie. Chcela si vedieť, ako sa má. Má tam niekoho. Počuj, Paula, poznáš niekoho, kto sa volá Mario Aguirre? Mario aký? Aguirre. Nič mi to nehovorí. Je z Osaky. Nie. Prečo? Volal sem a chcel so mnou hovoriť. A nechal číslo? Nie, Bruno bol pritom a Ezekielovi vytrhol slúchadlo. A prečo to urobil? A čo ja viem? A prečo ťa to trápi? Možno, že je to niekto, koho si spoznala v obchode Donne Berenice a už si nepamätáš. A dala som mu číslo sem do domu, keď sme o tom ešte netušili? Že by to bol niekto v súvislosti s Ockom? Možno niekto, kto je priateľom jeho komotra? Nie, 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 Bože, chráň, nie, nie. Tak to povedz Alexovi. Nie, nie, neviem. Jeden pre ženu a jeden pre jej sestru. Pravda, že senior. Nech ich hneď aktivujú. Áno, senior. Ďakujem. Áno, prosím. Señorita Maura prišla za seniorom Lombardom. Nech vojde. S dovolením, senior. Prosím. Ďakujem. Vítaj, Maura. Maura, Maura, povedal som ja ti, že... Ja viem, ale teraz tu nie je tvoja žena. Pozývam ťa na obed. Ďakujem, ale mám veľa práce. Tak či onak niečo preto musíš jesť. Chcel som si objednať jedlo sem. Nie, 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 to teda nie. Tu blízko je útulná reštaurácia. Okrem toho, ti musím povedať niečo zaujímavé. Nie si zvedavý? Na čo? Dobre, vieš, že sa rozprávam s Raquel, s Brunom a klepetí sa. Klepetí? O kom? O Marii Jose? Áno. Pozri, ak si ju prišla ohovárať. Nie, nie. Ale sú situácie, o ktorých by si mal vedieť. Maura, varujem ťa. Alex, prosím. Už sa poznáme dlho. Viem, že si chytrý a keď si niečo vymyslím, tak to zbadáš. Iste chápeš, že je tu veľa čudných vecí. Keď si sa spamätal po nehode, nemal si ani tušenie, že si sa oženil. Najprv si tvrdil, že nie, potom áno. Potom si si myslel, že s tým mal niečo Bruno. Odkiaľ to všetko vieš? Stačí mať otvorené oči. Ľudia si šepkajú, klebetia. Ty podozrievaš Bruna, ale vraj sa objavil nejaký chlapík z Osaky, ktorý naliehavo zháňa Mariu Jose. Dobre, pravdou je, že niekto volal domov, no a? Vieš, ako sa volá? Nie, neviem. Mario Aguirre. A kto je to? No, nejaký priateľ tvojej ženy, ktorý má s ňou zjavne nevybavené účty. Aké účty? Neviem. Kto ti to povedal? Sľúbiš, že nič nepovieš? Áno, sľubujem. Kto to bol? Bol to Bruno. Ha, Brunovi vôbec neverím. Boli tam aj svedkovia. Samotná Maria Jose a Ezekiel. Bruno zakázal Ezekielovi, aby ti to povedal, ale ak ho pritlačíš, všetko ti povie. Tvoja žena sotva. Prečo to vravíš? Lebo ťa mám rada. Nechcem, aby sa ti všetci smiali.